Saxofón ľudia, vítajte pri druhom parte našeho novo začatého let's playa na hru Metro Redux. Спиртяжка, что надо. Ух. Так что там с вами произошло? Да не фейс. Значит, на базар мне не попасть. Так, мы си заберем наши набои, что нам дал за то, что мы им помогли. Ту броковницу мне асу не вратим, что мне асу не зостане. Я с вами стишим звуки в игре. Або так они не, ну. О, так сам ждал, že to mám hlasno. No, mga, sorry. Robíš... Á, poznámka. Prvá v rige, čiže musíme získať 3, ak chceme, samozrejme. Není to toto. Není to povinné, ale... Vlastne ja to nečítam, ja to ani čítať nebudem. Mohol by som, ale... Aha, ja tam dávam peniaze, však, aha, hej, sakra. Aha, tu je diera. Ako pekne hrá Arťom, paráda. Že ideme to tu prehľadať trocha v tej rige, vlastne... Rekapitulácia minulého... Áno. Тебя тут ищет один человек. Вот там, в проулке. Если дашь мне пульку, я тебя к нему отведу. Что ты сейчас сказал? Спасибо. Пошли со мной. Так som to dal, ale ja som tam nechcel ísť. No, to už je jedno. Vlastne minule sme... slúbili sme jednému lovcovi, že... ak sa nevráti do rána, alebo šiel na výpravu, alebo vlastne šiel loviť, alebo už ako to bolo, neviem presne, že... ak sa nevráti, tak pôjdeme do nejakého mesta, myslím, že polis, a povieme mu a... ozveme sa niekomu proste, že je mŕtvý, alebo že sa nevrátil, alebo niečo také proste. A... on sa nevrátil, tak samozrejme sme tam ideme, išli sme s takou karavanou, ktorá už ale ďalej nejde. Ahoj. A... počkaj, musím to povedať. A my sme šli s tou karavanou cestou, sme zistili, že jedna ulička, ktorou sa tam chodí, je neprechodná, tak sme museli ísť druhou, ktorá, kde nás napadli, bohužiaľ prišeli, a my sme ich tam vystrieľali. A potom sme si vlastne tu napripili s tými a odtiaľ pokračujeme. Dúfam, že som to stručne vysvetlil. Меня тут все бурбоном зовут, и ты можешь звать. Слушай, пацанчик, у меня дельце есть на Сухаревской, а эта грёбаная станция закрыта. Но меня так просто не закрыть, много кто пытался. Короче, тут есть один проход, местные боятся его использовать, называют проклятым. Но я слышал, что вся эта муть в туннелях на тебя не действует, да? Ну, значит, тебе и проклятый ход нипочем. Короче, помоги мне добраться до Сухаревской, а я тебе калаш за это. Договорились? Ну и ладушки. А это тебе аванс. На дорожку отовариться. Ну чё, готов? Мы всем приправен. Давай, по-бырому только. Chcem sa tu ešte poprezerať z tejto rigy, len bohužiaľ ma ten chlapec vyrušil. Ale zálohu si vezmem 15, moc, ale okej. A 2, to už je lepšie. Mám si srandu. My tu môžeme niečo zobrať, alebo sa mi to znázor... No a poznámka, aha, tam musela byť poznámka. A už máme 3, paráda, tak niekde sme minuli 2. No, keď dostaneme 2, môžeme si to aj prečítať, aspoň raz takto. Ale teraz pôjdeme... teraz to tu chcem ísť prehľadať. Привет, малыш. Ну да, я разговариваю не с тобой, а с твоим малышом. Ого, Либи, Либи, девче. Сама вирушила. Сегодня льготная цена. Хочешь один набой? Ну да. Моя машинка не выдает чеки. А, так си справ... нехаме справить... Тогда пойдем за мной, малыш. Не, Артемови... Готовься к скачке. Ухилне брасце, але нехам си справить танечек. Hej, pusti ma tam, no. A teraz zakrý glasa. Už ako im tým metro. Tebe ždiot surpríz. No aj ja ukradnem, suka. Či? Ja som vedel, že sa niečo stane. Bože. Tak nemám rád prekvapenia. Вот дебил, все же знаешь, так с Снежане ходить нельзя. Она ведет себя не как проститутка, а как жена, отбирая деньги и без всякого секса. Ну, создало же это не один набой, мало же, аспон 10-15 учтую обычайно.
Takže ju teraz musíme nájsť. To je isté. Ja bez mojich prachov neodídem. Inak, keď sme už pri tom, nie sme pri tom vôbec, to čo myslím ja, ale chcem sa pozrieť ako, že by to bolo tu, svetlo. Viem, že v dvojke sa nám dalo, nie, ako dalo sa nám normálne zapnúť baterka, ale mali sme ešte zapalovač. Aha, máme 4 lekárničky, takže Bčkom dávame asi lekárničku, to som tiež zabudol, ale to všetko by sa nám malo ukázať, ak nám to už sa neukázalo a ja som sprostý depko, čo si nevšimol, hej. Ja spravdepodobná možnosť je tá druhá. Fú. Dobre. Á, náboj, bože, my budeme bohatí, no. Dobre. Náboje, fajne, tie sa nám zídu. Keďže sme si dali ten mod, kde toho nebudeme mať vždycky veľa. Sa musí dať odsunúť. Nejde to nejako ani ečkom, ani ničím, tak sa sem vrátime možno neskôr. Tak ideme cez tú uličku, cez čo nás previedlo to chlapča. Aspoň myslím, že sa, áno, vracam sa správne. Tak, pobehni troška, Arťom. No, tak je ten chlapec, ktorý sme mu dali ten zlatý náboj. No, zlatý náboj, proste tú nábojnicu, ktorým sa tu platí. On to je vzácne, myslím, že by sa tým dalo mať aj strieľa, dať z pušiek normálnych útočných. Tým asi vlastne nepustíš k tým prascom. Ale samozrejme nevadí. Hej, chlupce. Pustí ma tam. Potrebujem sa dohodnúť s ním dačo. Tá tvár. Škaredá ruská. Bože, ak sa zlakol toho hlasu, bože. Bože. Sa opakujem. No. Tam sa asi nedostaňme, však tu nak doľava. A dostaňme, dobre. Poznámka 2. A máme všetky v rige. Takže si to prečítame. A prečítam to na hlas. Co to bylo? Podivné stíny a hlasy. Šeptání, plač. Bylo to tiché, přesto mi v hlavě zní až dosud. Metru je řada tunelů spojených s hroznými legendami. O ničem podobnej jsem ale nikdy neslyšel a doufám, že už ani neuslyším. Měli jsme neuvěřitelné štěstí, že jsme z toho místa vyvázli s holým životem. A to je už dlhé, takže ak chcete, prečítajte. Dobre, ja som vám tam nechal čas, že by ste si mohli video stopnúť. Ak vás niekoho zaujíma až tak ten príbeh, ako mne sa ten metre, ten príbeh proste páči fakt veľmi, ale nechcem sa tým zdržovať teraz lec. Á, môžeme si nakúpiť. A mňa štve tá Niky. Tu si môžeme asi zastrieľať potom. A tu si potkám. Á, Dimitri Glukovský. No asi nič není, zamknuté. Nájdeme aspoň niečo. Asi nie, iba potkana. No, pustíš ma? Ó, aha, môžem tu strieľať, paráda. Dostanem niečo od vás, keď to vystrieľam, alebo... Aha. Čo 5? Aha, ja si môžem zobrať muníciu za 5. Mhm, super, ja mám 4. Á, tak ideme si niečo nakúpiť. Nalitaj, rozbieraj. Aha, tu si môžeme... Aha, máme tu brokovnicu, paráda. No i ladno. Ešte, že tak. Ľubé kalibre. Lúčší kurs. No. Určite chcem do pušky. Bože, mne zobral všetky tie peniaze, tá suka. Jaj. Ako všade by sa mi zišli, ale ja musím nájsť. Hádam sa to dá, nie?
Že by nás tak potrolilo metro? Bude sa dá ísť? Krutiak! Vy pravda priamo na drezine sada prijehali? Aha, tu sú... Aha, tu sme si pripíjali. Dobre, dobre. Tak už sa aspoň orientujem trocha. Nejdem tam už dávať peniaze. Tam skoro žiadne nemám. Ďal tam Nikitu niekde musí byť, akože... What the fuck? Tunak je ten chlapec, tu sme boli. Tunak je tá diera. Nie. To, čo sa nám... nedalo odsunúť, ale musí sa to dať odsunúť, ešte tam by som sa šiel pozrieť, ale... nechcem tu zase blúdiť tak dlho, lebo... už máme odohratých 15 minút a ešte sme teoreticky, nie teoreticky, ale aj prakticky nič nespravili. Takže už by sme mohli ísť pomaly za tým, ale tie peniaze ma štvú, lebo nemám muníciu. Paráda. Dúfam, že to nie sú kadibúdky. Bohužiaľ sú. Hajzle. Ja proste to nevydržím, ja sa tam musím ísť pozrieť. Skúšam klikať všetko, ale... buď sa to... Aha, podľa mňa semka prídeme. Dobre, takže ja som retard, okej. Alebo aj... no, to ste mohli hneď povedať, nie, že... príďte na to sám, že si drbnutý. Tak mi to vyznelo. Ak ma ukradla tá štetka. Aha, ja že ten papier niečo, ale to iba... toto dobre, takže môžeme ísť za ním a... ak sa dajú nejaké tie peniaze získať, ak sa dajú nejako tie peniaze získať, aby viete ako, napíšte mi do komentárov. Ale vlastne už je to jedno. Да нечего сидеть в этом навозе. Ну ведь не я сам их слышал эчко, а мне стачило слачить лавит лачитко миши. Ага, так сам слышал. Так можно мне стачило слачить эчко. Ja viem, kde ideme, neboj sa, ja som sa to už prehľadal a zistil som, že kde ma chceš zaviesť, Huncut. No, že to je nejaký secret, ale ani nie. Počkaj, nedá sa tu poistky niekde zapnúť? Asi nie. Či tu nechceš ísť? Bože, kde rýchlo sú svetla? Jaj. Á, už si aj ja môžem zapnúť, paráda. Dobijeme našim univerzálnym dobíjačom. Ale svieti tu sviečka, to je základ. No poďme pomôcť to otlačiť, lebo viditeľne Artём nie je dosť silný. Aha, takže takto on si to otlačiť môže, ale ja nie. Paráda. A ešte hádam ho tam aj prvého pustia, len to nie. Dobre, ja som zabudol, čím háčkom by sa mal dávať maska, dobre. Pustiť Ligu, dúfam, že si chceli prečítať, ako som počkal. Ha, dá sa jedná munície. A tam tu nie sú tieto. Príšeň. To je prianie. Čo je to? To sú veľké dvere. Aha. To... si strieľal len tak, že... sme tu, príde po nás, alebo... si to strieľal tak, že... Čo sa... ha! To je proste Kikimora. Они на отряды не нападают никогда. Но вот если ты один идёшь, а здесь... Ну, тунак нас угрозу жай потканы. Hej. Zistil som. Netopiere. Munícia, munícia, brokovnica, paráda. Máš ešte niečo? Á, do samopalu, paráda, takže si prebijeme hneď. Ešte, že to nie je tak ako v voľakej hre Mafie, myslím. To tak je, že ste si prebili a mali ste napríklad, neviem, 3 náboje zásobníku. Prebili ste si, ale o tie 3 náboje ste prišli. Myslím, že by tak malo byť aj metre, ale až v tom ťažkom móde. Tunak sa nám tie náboje zoberú automaticky. Akože ty si chod tam, ale ja mám rád odbočky.
No, neviem, či ich mám rád. Možno sa mi táto bude páčiť. Zatiaľ vyzerá pekne. Dobre. To je ten krysák. Dúfam, že nie. Okay. To zatiaľ... Za čo to vymeníme? To je to na guličky. Za pištolku. Môžeme si to nechať. Čo som počul? Dúfam, že nič. nie. Počujem tu nejaké zvuky. Dobre. Všade sa má mŕtvolka, radosť počúvať. Ježiš, toto je loot. Tomuto sa hovorí loot, chlupce. Neviem, prečo mám tendenciu poslednú dobu už hovoriť chlupy, chlupce, ale proste som tak začal. A budem si pokračovať, dokým ma to neomrzí, alebo to nebude trápne. Dobre, dúfam, že ma tam ten trtko čaká. Prebijeme si znova. Nie. Vidíte, používame tú muníciu. Tak. Aj toto môžeme prebiť. Počkať, ak sa to natlakuje, R-ko podržať. Aha. Bože, ja ešte to zazvúka to iba. A mám to natlakované na max. Že 14 smrtonosných guličiek, hej. Aha, ja čakaj, ale to ide, že ide do steny behať, alebo čo, ale... Tu je vchod, tak v našom prípade vchod. Dobre, v našom prípade tu je môj loot. A... Dobre, iba do pištolky nápoje, ale aj tie sami si tu som pištolku vymenil za túto vecičku. Вот дерьмо. Это ж челноки из каравана. Все шмуры. Takže tu bola karavanka. Oni sú mŕtvi. Čo je? А это шухер у них такой. Ну, типа система тревоги. Древняя как мир и простая как сатиновые трусы. Ну, работа. Смотри не за день банк. Чё я мам боюсь, а просто до плохой удирать. А не, он сам позрел, мы забрали некий ключик. Я думаю, что этот ключик будет некий добрый ключик. Так же, мы должны давать тут на позор. Aha, že potrebujeme na ten čučík. Ó, házací nôž. Máme konečne svoj prvý. Ó, nábojčeky. 5. Ó, ďalší loot. Ani som si ho nevšimol. Ó. Ukáž mi tú moju. To je asi to isté, že? Či nie? Hej, je. Tak nič. A ja že... Fajné, na čo sme našli, že proste budeme teraz úplne... Ty si to len tak obišiel, hej? Aha, mohol mi to aspoň prestrihnúť, ale... Nie, veď nech spustí poplach, omg. Necháme všetko zasvietené. Why not, ty kokos? Why the fucking not? No. Да они тут баррикад настроили, но чистая революция. Ясно. Чем са газу ножем повец? Давай, обезвредь постовых. Ты кокос, кем же мы уничь цесту, так то са можно, то и постарам. Оглядку, а колко е люди в той глядке? Čo? On je skapal na... Dobre, guľučky nám nepomôžu, som zistil. Aha, super, pravým nemierim brokovnicou, daj mi samopál. To je môj, hej. Dobre, proste rush. Skap. Rushujeme si to. Po metre. Ja som asi vstúpil na nejakú plechovku. Skap. Ďakujem za náboje. Takže ich pekne pozbierame všetkých. Potom sa pozrieme, asi nejaké zbranie nové nebudú mať, predpokladám. Paráda, aspoň nejaké náboje, musíme muníciou ušetriť. To je
Jaj, aj toto bol fajný ľudík, ty kokos, nám sa darí. Až na to odrbanie. S tou ženskou, no, to je super. Není fail proste, ale sme naleteli, sme proste úchylní a ono sa to niekedy nevyplatí. V takom zaklinačovej jednotke sa to vyplatí. Headshot. Paráda. No, vystrč hlavu. Čo on je tam, aha. Haha, tak to bola smrť. Parádna, že? Dobre. V akcii musím myšlieť. V akcii musím myšlieť, áno. Nie, musíme premýšľať fakt, aby sme sa posunuli. Ja neviem, čo už keciam, ty kokos. No ale ja to asi... Nejdem to ukončovať takto skoro. Lenže kebyže robím kratšie videá. Napríklad dva, krátke. Poznámka prvá, tak super. Nepreskočili sme zatiaľ žiadnu, aspoň. Aspoň to. Tak by som potom... Že... Jasné. Čo je toto? Aha, filter. Masku nemôžem vymeniť, asi mám dobrú. Určite mám overpower masku. Sa zlakneš vždy tých netopierov. A ja ti mám kryť chrbát, hej? Keď ty sa bojíš netopierov. Bože. Som sa utopil pravdepodobne. Bože, to je utopenie, on ani dých zadržať nedokáže. Na zápisníku, len mi povedz, ako ten zápisník otvorím. Dobre, ideme, poď. Nezdržovať sa, proste... A kašlem na to. My sme už... Aj tak dosť toto. Prezradený, predpokladám. Ak sú tu ešte ľudia, no. Aspoň budeme mať na dosť minút filtre. Aha. Dobre, musím zistiť, čím si dávam masku, lebo mi to nejde. Oh my god. Pohyb zbrane, inventáž. Plnomaska G-čkom. F svetlom. Zapalovač M-kom. Parádne. To som potreboval vedieť. Takže, čím to bolo G-čkom? A zapalovač M-kom? Áno. Ooo, dobre. Náš zapalovač. A vrátim to späť tiež, keď podržím M-ko? Áno. Čo mám robiť, keď mu chrbá? On strieľa. Aha! Po nich. Na nich sa viac oplatí brokovnica, aby som povedal. Dobre, toto brokovnica nie je. Tak na, nažer sa olova, ty svinia, ako sa hovorí. Bum. Debil mi odstrela, ja som mi netrafil. Bože, idiota. Pichni si dačo. Dobre. Ešte sme mali taký fajný loot predtým, ale... C-čkom hádžem. Granát. Super. Dobre zistenie, zistil som to skoro. Granáty nemám. Keď stlačím len tak M-ko, tak sa mi zapáli zapalovač. Paráda. A myslím, že tu ešte prišerky budú, tak ja asi brokovnicu nechám. Aha. Bože. Suka, padaj dole. Oh my god. Poď strieľaj po ní. Jedno sa to prebíja pomaly. Ale akože... Akože sila to musí byť riadna. On má to isté čo ja, alebo sa mi to... A on nemá to isté čo ja, on má niečo... Horšie. Alebo, no povedzme horšie zás, ako komu čo sa páči, ale... Ja on skúšam, sa nedá vyliesť semka niekde a dá, paráda. Ó, konečne to využijeme. Zhorte poručení. Pavoky, hnú sa nenávidím pavoky. Aha, som zal do masku, dobrý som. Takže tu na loot, a je tu loot, no. Bože, nech si nabije aspoň tú batteru očku.
Neviem, kde si to tu dáva, asi niekde za opasok si to hodí Artom, ale... Takže i tak. Idze mu to. Tak, okej, kde je ten? Aha, ja, že on sa hýbal. Keď je to vojenská drezna Hanzi, tak my by sme nemali byť toto. Aha, tam je... Asi prebím radšej. Aha, on si tiež zasol. Dobre. Aha, hej, to si si všimol. Skoro. Sú preč. Ja neviem, kde teraz mám... No viem, kde mám ísť, ale neviem, kade, ale presne, či mám ísť spodkom alebo vrchom. Nepotrebuje pomôcť. Ja potrebujem pomôcť, lebo som slepý idiot. Dobre. Tu som sa ten pár rozhodol ukončiť, tak ja dúfam, že sa vám video páčilo. Ak hej, tak nezabudnite dať like. Ak nie, tak dislike. A ja sa ospravedlňujem za môj komentár v tomto parte. Dobre. Ak máte nejaké otázky, nebojte sa ich napísať do komentárov. A ak si nechcem nechať už ďalšie party Metra Redux, tak odber. Faka, som si zhodil sluchatka.